dol inak. Človek sám svoju prírodu chráni, každý strom, každá lúka na stráni je náš vzácny liek. Dol inak ľudia nemajú zamknuté brány, majú tam srdcia čisté a múdne, ako prúdi riek. Je to kraj, kde prísne štíty hôr, teplo dolín múdro strážia, pokým slnka ľud zazvoní na jarné zvonce ovčích stát. Je to kraj, kde ráno vstáva skôr, kde sa drevo z hory tíško zváža,